Ktoré mesto momentálne nazývaš svojim domovom? Vranou nad Topľou. Ak by si mal opísať Vranov nad Toplou 3 slovami, aké by to boli? Live life, never together, forever, realita for me, OK. Aké by si mal vybrať len 3? Len 3 slova? Live life, forever. Aká asociácia ťa napadne pri týchto slovách? Východ, Špekulanti, bankomat, peniaze. Bratislava, Bankomat na Dunaji, 3 slova. ikonická budova. UFO. V čom sú si východ a západ najpodobnejšie? Že aj východňari, aj západňari sú sedláci, alebo po našom, že gadžovia, ale my, východňari, to priznáme. V čom sú si najrozdielnejšie? V stave bankového účtu. Miesto najviac hodné Instagramu. Jak je Oto, jak je Groslingová, tá budova obrastená breštanom. Na celom Slovensku. Muránska planina, Svište. Aké memečko by bola Bratislava? Videli ste Harryho Pottera, ne? A jak sa tam profesor Lupin menil na vlkodlaka, že bolo také agonii, že ho to strašne bolelo. Videl som také memečko, že typci, čo fajčia ajkos, keď vidia nevyfajčený to by bola Bratislava. Obľúbená kaviareň. Keps na Moskovskej. Kam do posilky? Sokolovňa. Najlepší veterinár. Smolvet v Rači. Ak by bola Bratislava rapová pesnička, aká by to bola? Vieš čo, prvé čo mi napadlo je Luka Brasi, není stres. A ak by bolo Vranov nad Toplou rapová pesnička? Neviem, či existuje pesnička o hazarde a o herniach. Čo z Vranova nenájdeš nikde inde na svete? Takých špekulantov, jak sú Oranové, to nenájdeš nikde. Čo pre teba znamená domov? To je tam, kde je počítač.